ho dáme? Dobre, dáme ho tu. Ja som prišiel pre svoju dceru Hanku, ktorá chodí do 5. ročníka a prišiel som po ňu, naložím ju na koníka a ideme domov do Kamenice. 10. jedená, dobre. Humenné je od Kamenice nad Cirochou vzdialené približne 7 kilometrov, no keďže na koňoch chodievajú polnými cestami, pôjdu o čosi dlhšie. Kamenica Humenné absolvujeme takých 35 minút. My sme taká normálna rodinka, inakšie. Otec ale nesmie zabudnúť preložiť všetky knihy a zošity zo školskej tašky do jazdeckej kapsy. Pretože na koni je takýto pohyb všelijaký a to by vám odišli všetky zipsy, potrhala by sa. A preto musím z tašky poprekladať veci školské. Pozrieme sa. Hanka, čo si dneska dostala? Nič si nedostala, ale vidíte, aha, to záber. Učí sa nám. Hanička, veľmi dobre, jedničky máme. Piatačka Hanka otca čakala na druhom brehu zamrznutej rieky Laborec. Prejsť cez ňu aj s koňmi by bol veľký risk, aj napriek hlbokým mrazom. Hanka sa ešte odbehne prezliec do teplého overálu a ide sa domov. Dcera Hanka má už jasno aj vo svojej budúcnosti. Ja pôjdem do Moskvy. Čo tam budeš študovať? Poľnohospodárstvo s ockom. Jak ocko študoval, tak aj ja chcem. A ešte si vypočujte odpovede 10-ročnej slečny na otázku, čo na originálny odvoz domov hovoria jej spolužiaci. Ja spolužiakov neriešim. A hlavne, keď je u nás snehu vyššie kolien, tak viete, auto mám zapadnuté dodávku, takže aj takto sa dá ísť po ceru. Z Humenného Katarína Kleknerová, televízia Joj.